Pod majestátnou Kubínskou holou ležia dva Kubíny. Ten väčší je dolný a ten menší vyšný. V 17. storočí získali Kubínčania mestské privilégiá, začali pribúdať domy a dnes sú ich v Kubíne stovky. Asi najznámejším rodákom bol básnik Pavol Orsák Hviezdoslav. Je po ňom pomenované námestie a aj dlhoročná súťaž recitátorov. Krásne okolie umocňujú kopce, polia a množstvo menších obcí. Kubínsku holu poznajú najmä lyžiari, ale dýchberúce rána učarujú v každom období. Keď zakvitnú na jar stromy, je okolie ešte krajšie. Ale rieka Orava si dlho stráži ľadovú krásu, veď sme na Orave a tam je chladno ešte aj na jar. Kráľovany boli niekedy miestom, kde sa vyberalo od pltníkov mýto. Ležia pod úbočím vrchov a rieka okolo nich vytvorila nádherný meander. Keď na malé oravské dediny padá súmrak, zdajú sa byť hádam ešte romantickejšie. Skúsené oko fotografa zachytí všetko, reliéfy, krásu architektúry i malebnosť prírody a tá vie niekedy doslova čarovať. Ale čo je v tomto kraji naozajstnou dominantou, je Oravský hrad na strmej skale nad riekou. V minulosti žilo v oblasti niekoľko osadníkov, ktorí pestovali plodiny a pásli dobytok. Potom sa obce začali rozrastať, pribúdali domy, kostoly, kaštiele. Z mnohých síce zostali len ruiny, ale hovoria o tom, že ľudia tu chceli a vedeli žiť. V ťažkých podmienkach, ale s vierou, že to stojí za to. Vyšný Kubín, hoci dnes menší, je oveľa starším bratom okresného mesta. Z niekdajšej slávy sa napríklad zachoval nádherný Kubíniovský kaštiel. Je to krásny, ale tvrdý kraj, plný strmých úbočí, rozľahlých polí a malebných vôd. Račte vstúpiť, hoci aj cez čarovné fotografie knihy o Dolnom Kubíne a jeho okolí.